O Josefu Karikovi se bez nadsázky dá říci, že je spisovatel bestsellerů. Svědčí o tom třeba to, že v roce 2014 byl vyhlášen slovenským spisovatelem roku, získal cenu nakladatelství IKAR za 100 000 prodaných výtisků a velice úspěšný, zatím na Slovensku, je jeho román Černá hra. Ta vychází teď v češtině a Josef Karika ji přijel do Prahy představit. Já vás vítám a chtěl bych se zeptat, pane Kariko, ten román je o 90. letech na Slovensku, ale já si myslím, že v podstatě identické problémy probíhaly v Čechách, protože jsme byli jeden stát a zůstali jsme si velice blízcí do posud a ty problémy, myslím, že máme obdobné. Jaké to bylo pro vás psát vlastně o současnosti, o 90. letech, které si ještě máme v živé paměti a pamatujeme si, co se tehdy odehrávalo? Ďakujem za pozvanie. Áno, presne ako ste povedali, ten vývoj bol veľmi podobný až do určitého bodu. Kniha začína už v roku 87 a končí v roku 95, takže veľká časť deja sa odohráva vlastne ešte za Československa. Chcel som zachytiť tú temnú stránku 90. rokov, pretože pri tom spätnom pohľade sa môže zdať, že to bola nejaká nočná mora, ale ono to bola skutočnosť, ktorá zhltla veľa ľudí, aj v Čechách a aj na Slovensku. A písať o tom bolo také zvláštne, pretože ja som mal vtedy, som dospieval, mal som 17-18 rokov, keď to celé vrcholilo, takže pre mňa subjektívne to bolo veľmi pekné obdobie, ale keď človek zachytí kolorit tej doby, tak to bolo niečo príšerné a naozaj taký rozvrat na všetkých úrovniach, ktorý sa dal vtedy vidieť, to je niečo neskutočné a preto som to aj chcel zachytiť v knihe. Vy jste také určitě počítal s tím, že když popíšete tuto dobu, takže to bude i takovým odkazem do současnosti. Myslíte si, že ty problémy z 90. let si neseme pořád? Áno, presne ako ste povedali, to si myslím. Dokonca sa domnívam, že súčasná doba a súčasný stav spoločnosti a rozpad, minimálne na Slovensku, ale myslím, že možno v Čechách je to podobné, rozpad politických, štátnych a v neposlednom rade aj morálnych štruktúr je pochopiteľný iba v prepojení na 90. roky a že to, čo tu dnes máme, je vlastne akýsi tieň, ktorý vrhajú tie 90. roky až do súčasnosti a práve táto dekáda 90. rokov poskytuje určitý kľúč na pochopenie, že čo sa vlastne stalo, prečo je dnešná súčasnosť taká, aká je. Ja si myslím, že práve v tých 90. rokoch sa taká tá výhybka prehodila nejakým zvláštnym smerom a vybrali sme sa teda tam, kde sa dnes nachádzame. Preto si myslím, že je dôležité o tom písať. Ono to není jednoduché psát o tak složité době a aby se vám to podařilo, tak jste si musel vytvořit určité typy postav. Na jakých postavách je ten román postaven? Áno, naozaj chcel som zachytiť to obdobie komplexne a z rôznych uhlov pohľadu, pretože ono sa dá vnímať naozaj veľmi rôznorodo. Mám tam postavy napríklad starnúceho eštebáka, vysokého dôstojníka Eštebe, ktorý celý život až fanaticky slúžil tomu režimu, ktorý teraz sa mu pred očami rúca a presýpa sa mu pomedzi prsty. Mám tam postavu v podstate disidenta, ktorý bol tak komunistickým režimom, nemohol študovať povedzme architektúru, pre ktorú mal talent kvôli určitým rodinným politickým problémom. A bola v ňom tak nahromadená zlosť a taký resentiment, že po revolúcii sa tak agresívne začal drať dopredu, až skončí ako veľmi krutý a nemilosrdný boss, jeden z prvých bossov organizovanej skupiny podsvetia. Mám tam
mafiánskeho pešiaka, ktorý bol ako 17-ročný, alebo teda ako sa dostal do výchovného zariadenia, prevýchovného zariadenia, dá sa povedať do väzenia. A už sa to s ním potom tiahlo, snažil sa nejakým spôsobom vybrusliť z tej doby. Je tam Róm, ktorý nemôže mať deti a je preto taký ostrakizovaný aj vlastnou komunitou, aj tou väčšinovou komunitou, pretože je Róm. A vždy som sa snažil pýtať sám seba, keď som to písal, že ako tá postava vnímala tú dobu, ako ju ona prežívala, ako sa ona snažila prežiť. Sú tam vexlácie, sú tam takí úradníčkovia, ktorí tými politickými prúdmi po revolúcii boli vyzdvihnutí do vysokých štátnych funkcií. Čiže naozaj, presne ako ste povedali, cez tie rôzne typy a aj vekové, sú tam postavy, ktoré majú povedzme 70 rokov a sú tam postavy, ktoré majú 17 rokov. A potom sú tam postavy v celom tom spektre medzi tým. Každá tú dobu vníma inak. Každá má iný pohľad, takže chcel som práve skrz toto priniesť čo najfarbistejší, čo najviac taký komplexný pohľad na tú dekádu. Jak byl váš román přijat na Slovensku? Já v Čechách zatím nevíme ještě, jak ho lidi přijmou, ale jsou tu určité osobnosti nebo lidé, kteří jako neradi slyší, že v 90. letech se něco snad, nedej bože, dělalo špatně. Je na Slovensku taky taková reakce? Na Slovensku bol román prijatý prevažne kladne, dostal som za nej cenu literárnej kritiky, ale naozaj je to tak, že určité vývojové štádia tých 90. rokov sú takmer nekritizovateľné a naozaj, keď sa človek začne zamýšľať nad alternatívami, ktoré vtedy boli a nad tým, že išlo o určité dianie, ktoré sa veľmi, veľmi ľahko dá hodnotiť teraz odstupom času, že čo sa malo spraviť, čo sa nemalo spraviť, tak je veľmi ťažko hovoriť jednoznačne alebo nejako súdiť teraz, že čo sa stalo, čo sa nestalo, ale myslím si, že možno poukázať na určité veci, ktoré prispeli k tomu, aby sa tá výhybka prehodila smerom, ktorý si myslím, že je odlišný, ako bol ten, ktorý veľa ľudí videlo ešte počas revolúcie alebo krátko po revolúcii v rámci tých ideálov, ktoré vtedy vládli. A zároveň si myslím, že s tým súčasným stavom, ktorý vládne na Slovensku a myslím aj v Čechách, sa veľmi ťažko dokážeme popasovať, pokiaľ nedokážeme s chladnou hlavou analyzovať príčiny, ktoré k nemu viedli, aj keď niekedy môžu byť tie príčiny ako nepríjemné a niekedy sa môže ukázať, že práve veci, ktoré sa robili s dobrým úmyslom, práve tá zamatovosť možno tej revolúcie na jednu stranu je úžasná, že prebehla tak, ako prebehla, bez výrazného krvi preliatia. Na druhú stranu sa ukazuje, že možno bola až príliš zamatová a že dôsledky tej prílišnej zamatovosti si ponesú ešte celé ďalšie generácie, ktoré prídu aj po nás. Ale nepíšem knihy preto, aby som niečo súdil, ja skôr píšem knihy preto, aby som trochu provokoval čitateľa k hľadaniu vlastných odpovedí a vlastných postojov. Ako nikdy sa mi nepáčili knihy, ktoré servírovali jeden ako názor, že takto to je. Nie. Snažím sa aj cez tie postavy podať tak komplexný pohľad, aby čitateľ sám si musel vytvárať z toho nejaký vlastný postoj. Vy jste mladý autor a možná právě proto vám nechyběla ta odvaha pustit se do popsání doby nedávno minulé. Já si myslím, že to je výjimečný případ ve slovenské literatuře i v české, že spíš autoři, pokud chtějí kritizovat současnost nebo nějak se na ní podívat, tak uhýbají do jiného žánru, do historického třeba, hledají paralely. Pocitoval jste nějaký strach nebo obavy, když jste tuto knižku psal? Táto kniha sa dotýka tém, o ktorých som písal už aj v iných knihách, napríklad Vestinu mafie, ktoré vyšlo tiež aj v Čechách. Takže nemal som ani tak
strach, ako skôr vnímam určitý tlak, možno zodpovednosti, alebo ako to povedať, pretože sám vidím na knihách slovenských autorov, ktorí sa snažili zachytiť nejaké historické obdobie, či už to bol Milo Urbán, alebo to bol Mináč, alebo to bol Mňačko. Že je to veľmi silné, že tie spomienky pamätníkov totiž to časom vyblednú a tak často tým môže ovplyvniť, nemusí, ale môže, vnímanie celej tej epochy v danom čase, alebo teda o niekoľko desaťročí neskôr, tú epochu, tú atmosféru, ten kolorit tej doby môžu ľudia vnímať práve, alebo môže prispieť k tomu, ako bude tá doba celkovo vnímaná. Takže beriem to ako veľkú zodpovednosť a aj preto som chcel, aby v tej knihe boli názory alebo uhly pohľadu cez tie postavy, ktoré napríklad mne osobne nie sú blízke alebo sú až protikladné k môjmu presvedčeniu, ale práve v rámci nejakej poctivosti autorskej sa vždy snažím, aby aj tieto postavy s ich videním sveta a s ich pravdou boli podané s rovnakou silou ako tie postavy, ktoré majú názory, ktoré sú mne blízke. Čiže, a to beriem aj ako takú výzvu, že keď chcem o tej dobe písať, tak musím naozaj komplexne. To znamená, že povedzme aj tie názory toho eštebáka a to jeho videnie sveta, lebo ono je to tak, že málo ľudí robí, alebo teda málo ľudí robí to, čo mu verí, ale veľa ľudí verí tomu, čo robí. Čiže keď niečo robíte, tak počase máte tendenciu začať tomu veriť. To som si všimol práve aj pri ľuďoch, ktorí prešli do tej šedej zóny alebo až na tú temnú stranu, že oni tým, že to robili, tak počase tomu začali aj veriť. A keď rozprávajú o tom, čomu veria, častokrát sú to až nepochopiteľné z nášho pohľadu, že tomu hádam nemôžeš veriť, že to bolo takto, ale oni tomu veria, pretože investovali do toho svoj čas, svoju energiu, svoj život. A keď do niečoho človek vloží svoj život, tak tomu začne veriť, aj keď je to úplná blbosť. Čiže toto som aj v tej knihe sa snažil zachytávať, že aj postavy, ktoré z môjho pohľadu konali absolútne zvrátene, v ich videní to môže byť ako pomerne prospešná činnosť, alebo si nájdu nejaký jeden aspekt, ktorý v tom svinstve bol priateľný a ten tak rozšíria, že vlastne oni sami pred sebou sú ako hrdinovia. To som sa v tej knihe snažil podať, čiže ja sa skôr bojím vždy toho, že veľa ľudí vníma názory, ktoré zaznejú v knihe od nejakých postav ako moje osobné názory a ja sa skôr bojím tohto, že mne sa páčia čitatelia alebo kritici, ktorí dokážu pochopiť, že odlíšiť tie hlasy tých postav, povedzme od mojich autorských, a že autor by mal, keď už, tak rozprávať skôr pomedzi riadky svoj postoj, nie ústami svojich postav. Pane Kariku, já vám přeju, aby vás odvaha neopouštěla, protože to je záruka, že vaše knížky budou stále v centru pozornosti. Přeji vám příjemný pobyt v Praze a budeme se těšit zase na další vaši knihu. Ať se vám daří. Ďakujem veľmi pekne a zdravím vašich čitateľov.